zvoliť, lebo poslanci Európskeho parlamentu ovplyvňujú život viac ako 500 miliónom Európanom. Lebo chcem rozhodnúť o Európe. Pôjdem voliť, pretože Slovensko si už zaslúži druhú šancu a potrebuje zmenu. Áno, určite pôjdem voliť, lebo cítim potrebu, aby v Európskom parlamente boli zastúpené Slovensko kvalitnými ľuďmi. Lebo sme malá krajina, prosím som volieť, môžeme ovplyvniť dianie v Európskej únii. Takže voliť idem preto, lebo si myslím, že aj taká malá krajina ako je Slovensko dokáže v Európe veľké veci. Voliť idem preto, lebo na Slovensku je najnižšia volebná účasť vo voľbách do Európskeho parlamentu a je potrebné to zmeniť. Lebo verím, že každý hlas má svoju váhu.